Ako nájsť svoj vnútorný pokoj? Krásna otázka. Nakoľko to je presne niečo, čo odkedy prišla perimenopauza do môjho života, tak je niečo, čo aj ja pravidelne riešim. A pre mňa je veľmi dôležité byť k sebe láskavá. Ja momentálne som v období, kde na sebe pracujem, začala som chodiť do fitka, takisto mám aj nejaké svoje ďalšie ciele, v ktorých sa chcem rozvíjať a mám teda plno to-do listov, akčných krokov na týždennej báze, na dennej báze a záleží mi na tom, aby som ich odškrtávala, aby boli jednoducho done. Ale čo je rovnako dôležité, alebo možno ešte trošku dôležitejšie je, aby som nezabudla na seba. Aby som sa netlačila, aby som nešla na úkor seba. Ženy, možno to poznáte, aby ste nešli na úkor cyklu, lebo to sa nám vždy vráti ako taký bumerang v tie dni, kedy to najmenej čakáme a úplne najmenej potrebujeme. Takže naozaj byť k sebe láskavá, byť k sebe vnímavá a pýtať sa samej seba, kľudne aj cez deň, ako mi je, ako si to viem ušetriť, ako si viem sama sebe urobiť takéto objatie, také, že joj, teraz mi bude dobre, teraz mi bude lepšie. A myslím si, že keď máme všetko toto usporiadané, tak ten vnútorný pokoj sa nám tak nejak ľahšie udržiava a takisto aj zhmotňuje v živote.